Oslavy pri príležitosti 73. výročia oslobodenia mesta sa začali na námestí Milana Rastislava Štefánika kladením vencov k pamätnej tabuli, ktorá pripomína oslobodenie Brezovej pod Bradlom zo 7. apríla 1945. Si uctievame každoročne tento sviatok a hold všetkým, ktorí sa zúčastnili na porážke nemeckého fašizmu a ľudáckých prisluhovačov. Neskôr oslavy pokračovali pri dejinnom pamätníku na miestnom cintoríne, kde zúčastnení vzdali úctu tým, ktorí preukázali svoju statočnosť pri oslobodzovaní Brezovej pod Bradlom. V prvom rade by naši občania nemali zabúdať na to, že boli to vojska iných štátov, ktoré nás oslobodili, ktoré nám vybojovali slobodu, ktoré mohli ostať stať na našich hraniciach a nech sa trápime ako chceme, ale oni napriek tomu dokázali postupovať ďalej a oslobodiť naše krásne Slovensko. A preto by stále mali ľudia pamätať na to, že na tú ich veľkú odvahu, na to, že tu položili 60 tisíc vojakov svoje životy za to, aby my sme mohli žiť slobodne. Treba si vážiť, že žijeme v období bez vojny. Mier je vrtkavý a nikdy nie je istota, že bude trvať na veky. My na tieto veci zabúdame a tej mladej generácii to treba neustále pripomínať, lebo už tí, ktorí to zažili, vlastne nie sú medzi nami. Treba si tú slobodu a ten mier vážiť a chrániť a neustále o tú slobodu treba bojovať, pretože my to pokladáme ako samozrejmú vec, ale ono to tak nie je. Vidíme tie situácie a tie rôzne konflikty vo svete, ktoré sa neustále dejú a vznikajú nové a nové. Odkaz je pre ďalšie generácie, aby ľudia zabudli na to, že konflikty sa majú riešiť silou. Aby od malička svoje deti rodičia vychovávali k tomu, k diplomácii, k rozhovorom, aby deti vedeli, že keď majú nejaký problém od malička, nie pesťami, nie širokými lakťami, ale rozprávaním. Pretože pokiaľ my naučíme ľudí individualizmu a bojovať a presadzovať si svoje názory silou, mocou, násilím, tak potom, keď sa tí ľudia dostanú v budúcnosti niekedy k moci v štáte, k čomu to len privedie? K ničomu, len k ďalším vojnám a konfliktom. Odkaz pre súčasné generácie je jasný. Je potrebné si pripomínať takéto udalosti, poučiť sa, nezabúdať a nedopustiť, aby sa dejiny skresľovali a hlavne niektoré obdobia opakovali. Preto je dôležité sa snažiť, aby druhá svetová vojna navždy zostala poslednou svetovou vojnou. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.